Šalát z čínskej kapusty s mrkvou a kukuricou. Tak na jeho prípravu potrebujeme jednu čínsku kapustu, očistenú a nakrájenú tak drobnejšie. Viac to tvrdé, tak jemnejšie a tie listy také len natrhané. Potom postruhanú na hrubšom strúhadle mrkvu, jednu, takých 20 deka kukurice a také 2-3 stručky cesnaku. Ja mám toho viacej, lebo robím viacej. A jednu polievkovú lyžicu olivového oleja alebo 2, trochu soli, octu vinného a práškového cukru. To len tak, ak by bolo treba, lebo je tam trošku tej mrkvy. Tak, postup je následovný. Vymiešame si kapustu čínsku. Dáme do nej ten olivový olej, a to už robím podľa oka. Najviac sa dáva oleja, potom sa dáva o trochu menej soli a najmenej octu. On je potom taký lahodný a tá kapusta je taká ako keby spárená. Ona zmekne s tým olejom. Toto sa môže len pri olivovom oleji, lebo on je cholesterolový a je aj zdravý. Necháme ho postať, ona nám sadne a potom tam dáme tú mrkvu, tú kukuricu a ostatné ingrediencie. Teraz tam pridáme tú mrkvu s tou kukuricou. Teraz si tu buď pretlačíme cesnak, alebo si ho nakrájeme na drobnejšie. Ja som sa rozhodla, že ho tak drobnunko poprekrajujem na také malé kocky. Mala som paradajky, tak som tam pridala aj paradajky, lebo som to prisolila až moc. Ja dávam do všetkého aj ten práškový cukor, ako som spomínala, aby sa vytiahli tie chute. A až malinko octu dám. Na takú jednu kapustu stačí taká polievková lyžica, najviac octu. Ono je dobre, keď sa to nechá tak trochu postať a to je všetko. Šalát z čínskej kapusty s mrkvou a kukuricou, ale som tam dala aj paradajky.